Je 5. január, vitajte pri dnešných správach. Rodina Jovanky Ďuričovej z Lačarku, ktorá je matkou samoživiteľkou a má 9 detí, dostane do svojej domácnosti nový nábytok, postele, kuchyňu a ďalšie potrebné veci. Prisľúbil to prezident Aleksandar Vučić pri príležitosti dnešnej návštevy tejto rodiny. Vučić navštívil túto rodinu aj koncom roku 2019, keď sa dopočul, že matka sama živí 7 synov a 2 céry, pričom najstaršie dieťa má 19 a najmladšie 8 rokov a žijú bez manžela, bez otca, ktorý náhle zomrel. Dnes sa prezident porozprával s deťmi o ich záľubách, športe a súrodeneckých vzťahoch. Rodina žije z platu cukrárky a detských prídavkov 15 000 dinárov. S prezidentom bol na návšteve aj minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič, ktorý pochádza práve z tohto kraja. Súkromní podnikatelia, ktorí patria do najohrozenejšej skupiny, môžu počítať s dodatočnými formami podpory od štátu, o ktorých Hospodárska komora Srbska rokuje spolu s rezortným ministerstvom, povedal predseda komory Marko Čadeš. Podľa jeho slov je isté, že ďalšie opatrenia nebudú lineárne, teda rovnaké pre všetky spoločnosti, ale budú zamerané na podporu tým firmám, ktoré to najviac potrebujú. Medzi najohrozenejšie spoločnosti patria malé podniky, firmy z oblasti turizmu a prepravy. Podľa Čadeža štát musí pokračovať vo využívaní záručných schém a znížiť tak riziko bank pri investovaní do malých a stredných podnikov. Štát musí podnikateľom zabezpečiť najvýhodnejšie pôžičky prostredníctvom programov európskych a amerických partnerov, akými sú napríklad DFC, Európska banka pre obnovu a rozvoj či Európska investičná banka. Dnes sa začalo s očkovaním pracovníkov v zdravotníctve, vďaka tomu, že včera do Srbska prišla zásielka, v ktorej bolo 19 500 Pfizerových vakcín. Ako povedal štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek, podľa plánu Národného koordinačného tímu pre imunizáciu, do konca tohto týždňa by malo byť zaočkovaných 8 500 zdravotníkov, z toho okolo 1 200 v Belehrade a tiež 2 500 ľudí v gerontologických centrách. Podľa jeho slov, záujem o očkovanie nie je veľký, čo poukazuje na rozvinuté povedomie občanov o tom, že očkovanie je najlepším spôsobom, ako bojovať proti koronavírusu. V priebehu januára do našej krajiny privezú ešte 80 000 očkovacích jednotiek Pfizerovej vakcíny a veľké množstvo vakcín sa očakáva aj z Ruska a Číny. Koronavírus v číslach. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 12 954 ľudí, z nich 2653 malo pozitívne výsledky. V Staropazovskej obci bolo za posledný deň registrovaných 20 nových prípadov nakazenia. Momentálne je počet aktívnych pacientov 704, to sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Naši redaktori sa boli pozrieť, ako vyzerá situácia pred COVID-ambulanciami. Pacienti čakajú v rade a sú to oveľa kratšie rady, než aké sa mohli vidieť pred mesiacom. Avšak aj naďalej je tu dôležitá trpezlivosť. Pozitívnou správou je, že veľký počet nakazených sa už vyliečil. Príslušníci ministerstva vnútra podajú trestné oznámenie na príslušný súd na maloletého z dôvodu podozrenia, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Predpokladá sa, že sa vlámal do pracovného priestoru firmy na území Indie, odkiaľ ukradol ručný reflektor, 2 digitálne fotoaparáty a kľúče od auta, na ktorom sa spolu s jedným chlapcom odviezli neznámym smerom. Na druhý deň polícia auto našla. Našli sa aj ukradnuté predmety, ktorých hodnota je okolo 150 000 dinárov, a boli vrátené majiteľovi. Kvôli blížiacim sa pravoslávnym vianočným sviatkom knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove oznamuje čitateľom, že v stredu 6. januára bude otvorená len do 13. hodiny a vo štvrtok a piatok, teda 7. a 8. januára, bude zatvorená. Čitatelia môžu riadne využívať služby knižnice potom až od ďalšieho týždňa. Tržnica, ktorá býva v Starej Pazove otvorená pravidelne vo štvrtok, sa tohto týždňa bude konať zajtra 6. januára, a to kvôli pravoslávnym oslavám Vianoc, ktoré pripadajú na štvrtok 7. Predajcovia sa s verejnokomunálnym podnikom Čistoča dohodli, že sa tento raz predaj na trhu presunie o jeden deň skôr, aby si staropazovčania mohli nakúpiť všetko, čo potrebujú na sviatky. Veľký trh v Novej Pazove sa bude konať riadne v stredu, tak ako je to tradičné. Z verejnokomunálneho podniku oznamujú občanom, že vo štvrtok 7. januára nebude fungovať ani trh s dobytkom a nebude sa ani vyvážať odpad z domácností.
Meteorológovia na zajtra predpovedajú oblačné počasie, po obede dokonca ohlasujú dážď. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 4 do 7 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. Na záver pohľad do kalendára mien vo Vojvodine. Pri dnešnom dátume sú mená Simeon a Andrea, zajtra zjavenie Krista Pána a mená Gašpar, Melichar a Baltazar. Želáme príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.